Človek s mimoriadnou charizmou. Pred 20 rokmi bol som galantný, zdvorilý, ušľachtilý. Herec s jedinečným prejavom. My sme sa vedeli radovať zo života. Julius Pántik. Kým sa ten text naučil, tak naša mamina sa s ním učila všetky texty a my sme vtedy museli čušať. V hereckých legendách s Emilom Horvátom. Výnimočne v sobotu popoludní na Dvojke.